Bolo to ťažký zápas, super dneska hral veľmi dobre, výborne steroval, takže bolo tam veľmi málo šancí, čo som mohol využiť a bohužiaľ tie zlomové momenty som v tom zápase dneska nevedel spraviť. On zahral výborne, treba to aj uznať, ja som robil možno pár ľahších chýb, ale vyplynulo to aj z toho, že dával veľký tlak na mňa. V druhom sete to bolo 2-1. Bol to taký najväčší zlomový moment, tam si to breakovali, výhody boli? Áno, tam som mal pár breakballov, bolo to vyrovnané, už som začal lepšie returnovať, troška mal horší servisový game, čiže sa viac hralo výmien. Ale hovorím, boli tam možno 2-3 breakbally, dve zahral vynikajúco, zaseroval, ja som dal jeden malý out, sa mi zdá z druhého servisu, čo sa mohlo hrať výmena, ale tak je, no ne vždycky to vyjde, je to o takých kúskoch. V prvom sete mu tam padalo veľa winerov, hral veľa takých zlomových momentov, keď sa to tak otáčalo, vždy zahral dobre a uhral si to. Celkovo vaše účinkovanie na turnaji, ako hodnotíte? Tak mrzí ma, že si nezahrám finále doma, to je asi taký prvotný pocit, ale na druhej strane dohral som tu vynikajúce 4 zápasy a som rád, že som aspoň do toho semifinále sme tu mali Slováka a ľudia si to užili, lebo tá atmosféra a ľudia boli vynikajúci. Čo ťa teraz čaká najvyššie? No momentálne som odhlasil aj budúci týždeň na tráve, takže pôjdem nakoniec len na Wimbledon kvalifikáciu, čiže dám si možno 2 dní voľno a pocestujem už do Londýna a tam sa budem pripravovať na tráve.